Kuzma, Mastila a Žiak. Obranná dvojica Adamčí, Nekoranec a Barvik dohodnutý, hej. Vy dvaja si to budete sami regulovať podľa toho. Druhá. Hodinka Havrila Mates. Druhá peťka. Druhá obranná dvojica Bednár. Maras Peter. Dobre hovorí meno? Jo, jo. Dobre. Tretia peťka bude Maras Majo. Hrbáči Grisi. A obranná dvojica... Bohuž, ja nechcem nikoho uraziť, alebo ponížiť, alebo niečo. Super, prosto. Ne, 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 bože kráľ, a zlomíš mi ho, ne? Aj takto mám len na špáranie, bolo sa ešte aj to nechceš, dobre? Dobre. Brankár vie, čo má robiť, podržať tempo. Neznamená, že keď bude prerušenie do 15-20 sekúnd, že pôjdete dole, ostanete tam, dlhšie budete mať čas na vydýchanie, na všetká štát. Musí odpískať. Pokiaľ rozhodca nezapíska, zapíska svojim prvom brankárom. Lebo včera ste sa vrátili, bol protivkov a išli netraja na jedného, ale pochváľte toho brankára. To je uzvojiť všetko tá psychika. Rozhodca počka, pokiaľ nebudete stáť v rúhu alebo v hladovaní, dohodne spretne ho pekne. Rozbor zápasu bol dlhý včera. To som sa chcel obiať, či tá analýza bol hodný. So svojím hráčom, stredný útočník, so stredným útočníkom, z druhej peťke, chod teraz ty, alebo čo ja viem čo. Není hamba, keď sa potrebuješ viacej vypýtať. Všetci išli hneď už.
Nervozita pred zápasom. Thank you.
určite som ten gol musel dať, čo to ináč nedalo, ale žiaľ bol super poslednejší. A tak je. No ale ten gol bol krásny, ako sa vám to podarilo, takto reprezentačného brankára? A tak teraz finišuje nominácia na medaľu sveta. Budem pláčiť a zahrím ma minimálne do druhej pečky. Budem sa radiť a sa zbalíme. No dobre, takže teraz vám prajeme ešte veľa ďalších chvíľ do posledného zápasu. Hráme s Losančom, tak uvidíme. Ďakujem za rozhovor.